Akože okno má 650 do piči, tak potom čo akože kurva? Tu jebe to mňa kokotiny. Ty pašete pojebali. My sme sa zhodli v tom, že ty si kričal, že sú otvorené dvere. Bo ináč by sa ti nezmestila hlava. Hej, lebo dvere sú na miesto okna, nie? Tak ale tebe by sa nezmestila hlava do okna. Nie, hlava do piči. Taký si jak kokos, pojebaný. Krtiš sa. Hej. Lebo vy si vidíte, že v škrtiši je všetko. Tam v škrtiši, tam sa vyrábajú aj atomové bomby pojebané. 300 gramové atomové bomby. To by zničilo pol Slovenska, kámo. Ale spodnú časť iba. Gemer. Nie, gemer to až nesko. Gemer to akože by bolo vynechané, ako od územia. Koko loko. Koko loko. Čo je? O, fotíš, ty kokot jeden pojebaný. Tak nie som triedy, lebo ten kokot ma tu chce fotiť, alebo čo to chce. Ale sa nech točí, tak nech ide do piči. Staro, nemáš kartu, tak... Dať svoj gigol. Nesmej sa, lebo ty si jak kokot tiež. El Paso. Ty si väčší kokot. On je El Paso. Ty si El Paso. Ja som mal všetky skúšky, ty nemáš paso. A máš 300 gramov. To my máme 300 gramov minus. Kámo. Plus minus. 27.